Ahojte chlapci. Ahojte. No, my za všetkých páleníkov vám prajeme víťazný zápas, pretože ste družstvo, ktoré na to má. Už ste to dokázali niekoľkokrát, tak my veríme, že sa vám to dneska podarí. Prajeme vám radosť z basketbalu a teda aj tú výhru. A ja si to prídem pozrieť osobne. Teším sa. Tak, majte sa krásne. Ahojte. Ahoj Juri, týmto videom by som ťa chcela pozdraviť a zaželať teba a tvojmu týmu veľa šťastia do play-off. Mňa práve čaká zápas, takže posielam ti dobrú energiu a užite si to. Yo, it's the Hill family. Represent Isaiah Hill back in the States. It's playoff time, so go Speedskate. Let's go, team. And we got the #1 fan right here. Let's go! Speedskate! Hey, Speedsky, you're down 1-0. You fought hard to get to the playoffs. Nobody thought you would make it. But look at you now, standing in the playoffs. You're down 1-0, but there's still a lot of fight left. And all the way from the U.S., we're coming to tell you, go Speedsky! Hey, bruh, how you doing? Just wanted to tell you, really, I miss you, and you've been doing really good on your team with your team. Make sure that you try your very best. We love you. Me and my mom wanted to make sure you and your team were okay. We love you. See you later. Čaute Spišiaci, v útorok proti Leviciam vám silno držíme palce, nech to vyhráte. Ale samozrejme, najviac fandíme, a to celá rodina z Handlovej, nášmu Tomášovi. A Tomáš, čo najviac trojok a do koša. Čaute. Ahojte, pozdravujem spišských rytierov, hráčov, trénera, moju rodinku zo Spiša a máme tu play-off, najťažšie, najdôležitejšie zápasy sezóny a už aj prvý zápas v Leviciach, ktorý sa nevydaril, ale nevadí, ideme domov na Spiš, kde spišské hradby bývajú nedobytné, takže chlapci, držím palce, nech vyhráme a už v ďalšom kole budem fandiť s vami v hale. Ahojte!